nejaký Srbia je Poliaci, aký sú naši nič. Toto sa nevieme Slováci naučiť rozvíjať byť ako tým. No není, áno, naučiť, správne. Ale s neba musíš ísť po soustředěních, po závodech, aby ste dali dokopy, aby si na to zvykli. Áno, áno. To chce víc takových. Áno, áno. Pěkně, jak to má vyšlápnuté ty nohy. Ale ona, Barto, ona ani nespája tie nohy. S čím jak jej nohy? Ona ich nespojí. Ona ich nespojí. Môže na tú češku vedľa nej, tá češka, čo ide ten Alasová, ona ich pekne spojí. Môže na ňu. Ona ich nespojí. Nemá to dotažené.